Takže vítajte ešte raz na mojom videu, hej. Toto video je pre tých, ktorí mi neverili, že som to normálne zamiešal a mysleli si, že som spojil nejaké balíčky alebo niečo, hej. Ešte raz, tak ako to bolo. Ja. No, pozerajte, hej. Flop. No čo, jaké balíčky? Čo? No, dobre. No a teraz pozeraj, hej, tu je balík, hej. Tu je balík. No. No, jaké balíčky, čo? Tu vidíš, no. Čo, jaké balíčky, kde? Čo?